Čaute ľudia, dneska ideme odpálať petardy. A čaute, vole. Slečka, ideme sem. Už sa odpálil. Pôjdeme. Takže máme... Daj to ďalej to daj. Tak to schovaj, ale. Počkaj. Kokos. Poď bližšie. Môžem zapáliť nejakú. Nie, takto. Ja zapálim. No to rýchlo vyletí. Ale toto. Však nie, to Kačko nemôžeš ešte, ne? No Paťo, to radšej nie. Nie, tak to tady je. Nie, to sa tak nedáva do zemi. Dobre, poďte tuto ďalej. Paťo tu našroboval. Paťko, poď na opačnú stranu. Tam on to našroboval ako šrobovač. Daj, toto si tam dal. Poď tuto tam, chalani. Lukáš, poď ďalej. Čakaj. Poď. Kurník. Dede, dobrý si. Kokos. To musím dať. Ale to musím dať. To by si mal dať do fľaše. Až si už je. Počkaj, vyťahni. Nie, práve, že to musí byť. Poď preč. Pozor. Paťo, preč. Paťo. Poď si, ale lebo to nevyletí, on je Dede. Ty kokos. Susedovi? Susedovi. Zapáliť? Na to ja chcem niečo toto odpáliť. RGB, či čo to je. Daj, Dado, svietiš? Dá do svieť. Pozor, poď. Kokos. Poď ďalej. To bude... Susedom. Ide susedom. Hotovo. Kokos. Čo bolo prej pána? Však som sa dosral. A ja som sa... To si dáš moc do zeme, nie? Paťko, nedávam to násilno, lebo potom zase by to mohlo utekať do boku a... Pozor! To je čo? Kámo, to bude sa napísať. RPG. RPGčko to hodíš. Tam do nitra, to vidíš. Nech svieti, nech to počuje. Pozor, Paťo, pozor. To bolo dobré. Tá už išla, ale mohla byť silnejšia. A potom máme tieto dve. Svieť tam. A tie budú... Lukáš, poď úplne ku tomu a potom budeš utekať. Poďme úplne ku... Lukáš. Takto. Lukáš, ty musíš ísť ku... Paťo, pozor, lebo to nebude vidieť. A potom budeme utekať. Poď. Kokos. Kámo, to je však A potom máme ďalšie dve. Dobre, A tie budú mega. musíš ísť úplne ku tomu. Ideme úplne ku tomu. A potom budeme utekať. Paťo, pozor. Daj. Kokos. Poď úplne ku tomu a budeme utekať. Pozor. Kokos. Nedávajte, chalani. Kajedy to nechci. Však sme nepodali. Skoro to sa... Ja že, počkaj. To sú blbosti, keď tu... Miro. A to čo bude robiť? To vôbec netuším. Teraz to ťuchne ako Miro. Ale ty ideš na betón. Miro, však sme nepovedali nič zlého. Jo. No nie, to ja... Neviem, kde si na betón. Tuto, no, dobre. Miro? A my sme nepovedali zle. Ja som počul, že... To nie, ja som bol kokos. No to Maťo podá, že to Dobre, to nie... Lukáš, poď túto odtiaľ to poď. Je to vidieť, moc to vidieť. Jedna. Kokos. Jaj, tak poď bližšie. Poď bližšie, to bude bližšie. Ale to možno... Nie, to nebuchne. Nebuchne to. To je len také svetlo. Áno. Divovnica. Taká. Vývovnica to iba robí tento. Paťo sa strepal. A to... Paťo sa strepal. Nemôžeš jednu?